Na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić vyhlásil pre médiá, že zvolal konferenciu, na ktorej by občanov oboznámil s podrobnou správou o včerajšom zasadnutí. Spresnil, že 22. júna bude zasadať Národné zhromaždenie Srbska, na ktorom bude detailne a od základov hovoriť o každej otázke kľúčového významu v súvislosti so situáciou na Kosove a Metochii, ďalej o plánoch a ideách Srbska, ale aj o objektívnej situácii, ktorej čelíme v medzinárodnej spoločnosti. Vučić zatiaľ povedal len toľko, že pri poslednom dialógu medzi Belehradom a Prištinou, ktorý zastrešovala Európska únia, predstavitelia z prištinskej strany sa vyhýbali priamym odpovediam, najmä na otázky týkajúce sa nezvestných osôb. Vučić sa obáva, že nekonštruktívnosť Prištiny môže viesť až k eskalácii situácie na Kosove a Metochii a pozval medzinárodnú spoločnosť, aby dohliadla na situáciu, nech nie je ohrozená stabilita a mier v celom regióne. Dvojdňovú návštevu Srbska dnes začal minister obrany Spojeného kráľovstva Ben Wallace. Na vojenskom letisku v Batajnici ho privítal minister obrany Nebojša Stefanovič. Nasledovalo prijatie aj u prezidenta Alexandra Vučića a potom rozhovory delegácií ministerstva obrany Srbska, Veľkej Británie a Severného Írska. Predseda Národného zhromaždenia Ivica Dačič je na dvojdňovej návšteve Marockého kráľovstva v Severnej Afrike. Naplánované má rozhovory s najvyššími predstaviteľmi tejto krajiny, s ktorou chce Srbsko posilniť spoluprácu v prospech oboch strán. Okrem rozvoja politického dialógu potenciál má najmä oblasť ekonómie, poľnohospodárstva a priemyselnej výroby, ale tiež oblasť energetiky, kultúry, vzdelávania a športu. Osobitnú vďaku hostiteľom adresoval aj za principiálnu podporu ochrane územnej integrity a suverenity Srbska. Od 2. februára 2021 v právnom poriadku Srbskej republiky sa uplatňuje nový zákon o archívnych materiáloch a archívnej činnosti. Podľa zákona sú uvedené nové záväzky pre všetky subjekty, ktoré vytvárajú nejakú archiváciu. Ide o štátne orgány a organizácie, orgány teritoriálnej autonómie a jednotlivcov lokálnej samosprávy, verejné podniky, hospodárske spoločnosti, podnikateľov a osoby, ktoré vykonávajú registrovanú činnosť. Hospodárska komora Srbska, regionálna hospodárska komora Sriemska Mitrovica v spolupráci s historickým archívom Sriem, rozvojovým fondom Vojvodiny a obcou Stará Pazova dnes v slávnostnej sále Bielej budovy organizovali bezplatné školenie na tému uplatňovanie nového zákona a prezentáciu s názvom Predstavenie kreditných línií rozvojového fondu AP Vojvodiny pre právne osoby a poľnohospodárske gazdovstvá. Okolo 150 hospodárov zo staropazovskej obce malo dnes príležitosť informovať sa o službe mentoringu, ktorý je určený pre mikro, malé a stredné podniky, podnikateľov a spoločnosti. Veľvyslanci členských štátov Európskej únie na dnešnom stretnutí v Bruseli podporili stanovisko, že Srbsko má uspokojivú epidemiologickú situáciu, preto sa rozhodli vrátiť Srbsko na zoznam tzv. Zelených krajín, teda epidemiologicky bezpečných krajín, čo znamená, že občania zo Srbska na Slovensku môžu cestovať a tráviť tam čas bez obmedzení. Tento rozšírený zoznam by mal oficiálne vstúpiť do platnosti v piatok 18. júna. Pozrieme sa teda na štatistické údaje, ktoré potvrdzujú priaznivú epidemiologickú situáciu v Srbsku. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 9353 ľudí, z nich 160 malo pozitívne výsledky. Prezident Aleksandar Vučić apeloval na občanov, aby sa dali zaočkovať, aby využili dostatočné zásoby vakcín, ktoré máme v našej krajine, a vyzdvihol, že iné krajiny, ktoré majú oveľa menej vakcín v zásobe, majú väčšie percento zaočkovaných. Vučić sa obáva, že sa koronavírus vráti v plnšej miere v jeseni, preto podľa jeho slov sa buduje nová COVID-nemocnica v Novom Sade. A ešte raz slovo korona, ktoré ovplyvnilo za posledný rok a pol životy všetkých ľudí a tento vírus zanechal na mnohých nielen fyzické, ale aj psychické následky. V Starej Pazove sa v priestoroch klubu dôchodcov konal dvojdenný seminár. Išlo konkrétne o akreditovanú edukáciu 23 účastníkov, predstaviteľov centier sociálnej práce zo Sriemského kraja, a to konkrétne zo Šídu, Pečiniec, Irigu, Indie a Starej Pazovy, ale aj z Báčkej Palanky. Hostiteľom bolo staropazovské
stredisko sociálnej práce. Prednášateľmi boli Ružica Jelisavcová z Republikového ústavu sociálnej ochrany a Vukota Vlahovič, právnik z Ministerstva starostlivosti o rodinu. Dávame vám do pozornosti kultúrny program 25. júna o 20. hodine večer. V Starej Pazove bude v divadelnej sále odohrané predstavenie s názvom Odkačené. Ide o vtipnú komédiu muzikálového typu po vzore jedného seriálu, v ktorej sa odohrajú aj zhody aj neshody jednej mestskej rodiny pri pokusoch, aby žili ako v úvodzovkách celý normálny svet. Veľmi sa im nedarí a tu sa vytvárajú komické situácie. Vstupné je bezplatné a voľné vstupenky si môžete prevziať v pokladni divadla každý pracovný deň od 10. do 19. hodiny alebo sa informujte na čísle 022 311 022. Kvôli plánovaným elektromontážnym prácam zajtra 17. júna v Starej Pazove bude v čase od 11. do 13. hodiny odstavená dodávka elektrického prúdu a týka sa to užívateľov v týchto uliciach. Vuka Karadžiča od čísla 39 po 111, ďalej od čísla 41 po 113 a od čísla 32 do 90, ulica doktora Georgia Michajloviča, Partizánska od začiatku do čísla 19, Svetosávska od začiatku do čísla 73 po ulicu Nikole Momčiloviča a ešte ulica Branka Radičeviča od čísla 170 po Drínsku ulicu. V prípade, ak by bolo nepriaznivé počasie, tak práce sa odložia na iný termín. Vo štvrtok polooblačno, sucho a teplo. Jasno bude po celý deň. Oblačné intervaly len v popoludnejších hodinách. Teploty od 20 do 31 stupňov a slabý vietor zafúka zo západu a severozápadu. A na záver meniny. Tentoraz sú v kalendári menej tradičné mená. Dnes oslavuje Božetech, zajtra Vladivoj. To už bola posledná informácia z našej strany. Majte sa pekne.